ďalším bodom, teda druhou časťou, respektíve technická časť, kde v prvom rade si musíme zvoliť, aká forma oficiálne toho nášho podnikania bude. Máme nejaké také 3 základné cesty, kde sa môžeme zaradiť, a to je freelance, živnosť, kde sa to často prekrýva, alebo SRO, čiže oficiálna firma. Záleží samozrejme, čo chceme robiť. Keď nás baví fotenie, respektíve tlmočenie, vieme jazyky, vieme to všetko, vieme kodovať, vieme to všetko riešiť cez freelance, nemusíme byť nikde registrovaní, možno na nejakých základných sieťach, respektíve platformách, programoch, kde vieme poskytovať svoje služby. Potom samozrejme treba si dávať pozor na to zdanenie všetkých príjmov a tak ďalej. A všetky tie postupnosti. Ja sa v účtovných a vo všetkých tých právnických veciach dosť málo vyznám, čiže tomuto by som sa vyhol, to nechám na kompetentnejších. Druhou formou samozrejme je živnosť. Tam spadajú už možno aj iné profesie, ako do toho freelancu. Už tam treba riešiť reálne nejaké to jednoduché účtovníctvo a tak ďalej. No a potom je tu SRO, ktorú som vlastne riešil ja. Záleží to z veľkej časti len na nás, ako pracujeme najradšej, či máme najradšej pokoj, respektíve či nám viacej vyhovuje pokoj a práca samostatne, alebo máme radšej prácu v tíme, alebo by sme chceli vytvoriť. Je to aj o nejakých našich ašpiráciách, čo vlastne, akú máme víziu z toho podnikania, čo by sme chceli dosiahnuť. Ja som si teda povedal, že chcem mať perfektnú firmu a chcem v regióne pomôcť veľa ľuďom, aby ich každodenný pracovný život nebol len o tom vstávať, zaradávať si, dať si sprchu a ísť do práce na celý deň a tešiť sa v piatok, alebo respektíve každé po obede. Ale naozaj, aby ten čas, ktorý v podstate väčšinu životu, čo strávime v práci, aby to naozaj bol zážitok a aby to nebolo len také prežívanie. Čiže z tohto hľadiska ja som si vybral formu SRO. Ďalším bodom v tejto technickej časti je teda realizácia. Ako pristúpime k oficializovaniu a k otvoreniu toho biznisu. Tam sú dve základné cesty, ktoré môžeme zvoliť. Buď si to vyriešime všetko sami, alebo to poveríme odborníkov, respektíve nejaké firmy, ktoré to za nás urobia. Teraz mám na mysli poviem to zo svojej skúsenosti, bol som zamestnaný a absolútne som sa nevyznal vo vyhláškach, vo veciach, ktoré trebalo vybavovať v papieroch a tak ďalej, tak som možno intuitívne zvolil tú formu, že som to dal spracovať firme, ktorá sa zaoberá ready-made spoločnosťami. Nebudem ju menovať. A oni za mňa všetko vyriešili, pár telefonátov, stretli sme sa, povedali sme si, aké ja mám očakávania od toho, a môžem povedať, že to trvalo tak mesiac, možno mesiac a pol. Ja som nerobil nič, možno som bol raz, dvakrát u notára potvrdiť nejaký papier, poslať to mailom a to bolo všetko. Nebehal som po úradoch, neriešil som nič. Je tam potom v tom zahrnutá aj tá cena za tú službu, ale myslím si, že kto je nedočkavý, respektíve nemá rád také nejaké awkward situácie na úrade, tak si myslím, že je to pre neho dobrá voľba, lebo naozaj je to veľké zjednodušenie a naozaj nestaral som sa o nič. Bola tam garancia, že skrátka tá firma nie je zadlžená, nie je v žiadnom konkurze, reštrukturalizácii, takže to bola pre mňa jednoznačná voľba. No a poslednou témou, ktorej by som sa chcel venovať v tejto technickej časti, je kapitál. Všetci v dnešnej dobe sa väčšinou sťažujú na tie peniaze, samozrejme na ten finančný kapitál. Avšak dneska takto by som to zhodnotil, že nikdy to nebolo ešte jednoduchšie zohnať nejaké peniaze, ako je to dnes.
To je v prvom rade. Či už cez crowdfunding sú rôzni investori, inkubátory, akcelerátory. To všetko už funguje. Aj tak si myslím, že tým najlepším spôsobom je makať, pracovať a zarobiť si nejaký balík peňazí, šetriť a potom ho vraziť do toho biznisu, do ktorého chceme. Jednak nemusíme si požičiavať od bank alebo od známych a keď o to prídeme, tak v podstate ja to stále tak hovorím, že najhoršie, čo sa nám môže stať, je, že prerobíme peniaze, respektíve zostaneme na nule, čo samo o sebe nie je zase až také najhoršie spomedzi tých všetkých vecí, ktoré na nás číhajú. Takže finančný kapitál samozrejme je dôležitý, ale sú, si myslím, aj dôležitejšie. Ďalší z druhov kapitálu môže byť intelektuálny kapitál. A ten je už získať ťažšie, viac menej je to nejakým spôsobom z veľkej časti dané tým, ako sa narodíme a z nejakej časti dané v prostredí, v ktorom vyrastáme, v ktorom žijeme. Potom samozrejme materiálny kapitál. Hej, čiže zariadenie, veci, ktoré máme, ktoré budeme potrebovať do biznisu, to nemusí byť nutne z hľadiska financií, tie veci si vieme zohnať dneska už fakt naozaj jednoducho, mnoho vecí je zadarmo. Ďalším kapitálom je napríklad kapitál sociálny, to znamená, že rôzne kontakty, väzby, kamaráti, ktorí by nám vedeli pomôcť, priatelia, známi. Keď sme boli v zahraničí, môžeme použiť kontakty v zahraničí, čiže toto určite je nejaká forma kapitálu, ktorá sa určite môže odraziť a odrazí sa, ak ju máme na nejakej dobrej úrovni pri tých začiatkoch podnikania. Ďalšia forma kapitálu, ktorú veľa ľudí podceňuje a má to nadväznosť s tým, čo som hovoril, sú skúsenosti. To znamená, že kapitál v podobe skúseností, čiže našich vedomostí, toho, čo už vieme, toto nám fakt, to by som povedal, že je jeden z hlavných faktorov, možno ešte dôležitejších ako finančných v začiatkoch a potom aj neskôr. V tom, akým smerom sa to bude uberať, ako rýchlo alebo nie až tak rýchlo to bude rásť. A preto si myslím, že si vybrať to odvetvie, v ktorom budeme chcieť podnikať ešte na začiatku, stráviť v ňom nejaký čas, nabrať tam nejaké skúsenosti, oťukať sa, zistiť, ako to v tom priemysle chodí a potom následne s tými skúsenosťami a svojimi nejakými vylepšeniami, tými zdokonaleniami a tak ďalej, to, o čom som hovoril, tou nejakou víziou, to sa snažiť teda to vylepšiť a snažiť sa odčleniť sa od konkurencie, odrôzniť sa. To kto vymyslel zase. Čiže z hľadiska tých kapitálov, to by boli jedny z tých najvýznamnejších, ktoré teda môžeme použiť a budú nám potrebné pri podnikateľských začiatkoch. Určite by som nepodceňoval žiaden z nich a určite by som nedával, ako to na Slovensku väčšinou býva, ten finančný ukazateľ na najvyšší stupienok, pretože všetko skrátka nemôže byť merané len cez peniaze a človek, ktorý bude v obklopení ľudí, nedaj Bože, bude ich šéfom, tak musí skrátka disponovať aj iným ako finančným kapitálom, aby z toho mali všetci užitok.